Prepáčte, ako nemôžem si pomôcť, ale musím pri tejto téme povedať vtip. Mi naskočil okamžite, ešte tak čerstvo poslaný, tak si ho pamätám. Bavia sa dvojo policajti, čiže je jasné, odkiaľ to ide. Slúchaj, to tá Čína ďaleko? Tá hej, a co še pýtaš? Bo pachateľa chytili pri Číne. Pozdravujem.